Takže já tady vítám pana Antalova z firmy Seznam, kterou představit asi nemusím. Domluvili jsme se doufám zajímavém tématu, které zajímá si mnoho z nás, jakým způsobem se v takovéto firmě pracuje s daty a velkými daty, což je věc, kterou byste se trošičku měli na této fakultě dozvědět, takže doufám, že to bude přednáška zajímavá pro všechny. A jinak s firmou Seznam dá se, že fakulta podniká ještě další kroky pro spolupráci, že to nebude úplně ta poslední příčka na žebříku. Tak ďakujem za predstavenie. A ja som si na dnes pripravil prednášku, ktorá sa týka architektúry dátových skladov a systémov, ktoré operujú s veľkými dátami a zároveň akým spôsobom sa tieto dáta analyzujú, ukladajú, ďalej spracovávajú. Až nakoniec sa vlastne dostaneme k tomu, jak vlastne tieto dáta grafujeme. Takže o čom si dneska povieme? Čo sú veľké dáta? K čomu sa používajú v dnešnej dobe? Jak jednotlivé firmy spracovávajú a analyzujú? Potom sa dostaneme k Hadoopu. To je vlastne základný stavebný celok, ktorý používame k tomu. Predstavíme si kľúčové komponenty, ktoré vlastne v tejto architektúre využívame. A následne sa presunieme k tomu, jak vlastne webová analytika v prostredí Seznamu funguje, čo vlastne obnáša, jak vlastne máme poupravované jednotlivé tie komponenty a ako efektívne tie dáta ukladať, aby sme ich relatívne rýchlo boli schopní dostávať do grafov. Takže, čo si myslíte, čo sú veľké dáta? Jak veľké dáta tie môžu byť? Google už napríklad v roku 2008 spravoval 20 TB za deň. To už je nejakú dobu dozadu. Je to informácia, ktorá sa dá vygoogliť, ale jak na tom v súčasnosti sa dá len ťažko odhadnúť, ale určite už je ďaleko viacej. Facebook napríklad príjme denne 500 TB dát. To, že ich musí spracovať, musí ich niekam uložiť, potom ďalej spracovávať, tak to vyžaduje veľké prostriedky, dobrú architektúru, aby bolo možné tieto dáta škálovať, spracovať a tak ďalej. Webová analytika v prostredí Seznamu zozbiera denne 500 GB dát. Myslím si, že je to ako celkom slušné číslo. Je s tým potom veľká sranda a nedá sa to spracovať len tak na pár strojoch. Takže sú to veľké dáta a tieto dáta sa dajú využiť rôzne. My ich využívame konkrétne na webovú analytiku, zisťujeme, jak tí užívateľia sa pohybujú po jednotlivých našich službách. Tým, že vlastne máme veľké portfólio služieb, tak máme jednotlivé tie meriace kódy navesené na všetkých službách a môžeme pekne sledovať tých užívateľov, jak sa pohybujú medzi jednotlivými službami, jak sa vracajú, čo na tých službách robia. Takže analyzujeme to chovanie užívateľov. Ďalej máme veľký prostriedok na testovanie, kde vlastne napríklad na homepage sa často stáva, že boja sa dať do produkcie novú verziu, takže sa zobrazí len časť tutoriek, porovnáva sa to s tou pôvodnou, či tam náhodou není veľký odliv užívateľov a potom napríklad, keď vlastne zistia, že tá nová verzia je v poriadku, na sedia. Ďalšia vec, ktorú s tými dátami robíme, je vlastne cieľaná reklama. Každú stránku, ktorú užívateľ navštíví, tak máme nejakým spôsobom otagovanú, že kvôli čomu tú stránku navštívil, sú tam nejaké kategórie, záujmy a tak. A na základe toho vyhodnocujeme krátke a dlhodobé trendy a záujmy toho užívateľa, aby sme potom vlastne v budúcnu mohli na neho zacieliť nejakú tú reklamu, či už PPC kontextu a tak presnejšie. Ďalej je možné sledovať trendy, napríklad na novinkách je to zrejme, ktoré články užívateľia najradšej čítajú, proste vždycky sú to nejaké tragédie a čo sa týka peňazí. Je to pekný nástroj, pomocou ktorého, keď viete, akým spôsobom sa pozrieť na tie dáta, tak sa dozviete veľmi zaujímavé veci. A napríklad odporúčania, často to môžete vidieť napríklad u Amazonu, Alza to robí, keď proste navštívite ich stránku a zaujíma vás nejaký produkt, a napríklad dlho sa k nemu nevrátite alebo ho nekúpite, tak vám napíše, že napríklad tento produkt je v akcii a
a ponúka vám. Všetko je vlastne o tom, že tie firmy zbierajú tie dáta a nejakým spôsobom ich analyzujú. Takže nejaký základ máme. Takže dostávame sa k tomu, ako tie dáta spracovávať. Samozrejme, sériové spracovávanie v takom objeme dát nie je možné, je to proste bottleneck pre veľké firmy. Takže spravíme si rýchlu kalkuláciu. Máme 100 GB súbor a priemerná rýchlosť čítania disku povedzme 75 MB za sekundu. Takže aby sme boli schopní tento súbor načísť, zanalizovať, tak budeme potrebovať zhruba 22 minút a 100 GB ramku, aby sme mali kam ten súbor natiahnuť. Čo jednoducho vraví, že proste takýmto spôsobom sa potom neskôr nedá uberať. Dobre, takže chceme dáta spracovať paralelne. Určite ste sa dostali k teórii, ktorá sa rozdeľuje a panuj. Máme nejakú prácu, skúsime ju rozdeliť medzi nejakých workerov, každý to spracuje, vráti výsledok a ten výsledok sa skombinuje. To je síce pekné, ale paralelné spracovanie je komplikované. Máme veľa úloh, ktoré treba rozdať tým workerom, ako to spravíme. Je to komplikované, nechce sa nám do toho. Máme prípadne tej práce viacej, ako máme tých workerov. Ďalšia proste vec, ktorú je treba riešiť. Takisto, čo s nejakou prácou, ktorá skončí chybou. A prípadne proste treba riadiť jednotlivú distribuovanú synchronizáciu medzi workermi, aby vlastne vedeli, kto kedy skončil, aby bolo schopné tú prácu dokopy. Je to komplikované. Takže dostávame sa k tomu, čo vlastne použiť. Stretol sa už niekto z vás s týmto názvom? Super, aspoň niekto. Takže si povieme, že vlastne čo Hadoop je a ktoré kľúčové komponenty sa vlastne pod tým názvom skrývajú. Takže Hadoop nám poskytuje data storage, máme voliteľnú redundanciu, môžeme si nadefinovať, koľkokrát tie data máme zálohované, v prípade, že nám niektoré stroje odídu, tak aby vlastne sme nestratili nejaký dát. Predsa, keď už máme farmu, niekoľko desiatok, stovák, tisíc serverov, často sa stane, že nejaký z tých strojov odíde. Je na to nejaká rýchla kalkulácia, že keď máte, povedzme, 1000 strojov, tak každý deň vám odídu 3 disky, povedzme, na tých strojov. Takže je fajn, že vlastne nám Hadoop poskytuje nejaký data storage, ktorý je vlastne odolný voči chybám. Čo tu máme? Potom máme framework pre distribuované výpočty. Takže vlastne poskytuje nám nejaký paradigm a sériu funkcií, ktoré treba implementovať, aby sme potom boli schopní s týmito datami pracovať. A zároveň máme nejakú koordináciu jobov, ktorá je potrebná k tomu, aby sme boli schopní jednotlivé tie joby prípadne na seba nadväzovať a tie joby zároveň rozdeľovať medzi tie výpočetné jednotky. Takže sme za vodou, v podstate, hej. Takže tu máme nejaký krátky stack, kde je vlastne Hadoop, to je tá modrá časť, HDFS a MapReduce sú kľúčové komponenty toho Hadoopu. Ďalej máme voliteľné, je tam napríklad HBase, to je vlastne stĺpcová databáza, ktorá pracuje na HDFS a dokáže tie dáta veľmi rýchlo vydávať. Na to, že vlastne sa vraví, že zvláda niekoľko miliárd v stĺpcoch a niekoľko miliárd v riadkoch, tak je to hrozne super. My sme napríklad nedávno migrovali štatistiky S-Clicku do HBase a zmigrovali sme nejakých 11 miliárd riadkov štatistik, sú to proste štatistiky od roku 2006. A predtým tie štatistiky boli v MySQL-ke a to, že sme vlastne tie dáta tam natlačili, tak sa nám podarilo zrýchliť výdaj tých štatistík, ja neviem, zhruba 500%. Takže ako sami sme tomu neverili, že to bude fakt ako tak dobré, jak vlastne všetci sa s tým chvália. A to bol vlastne prvý seznamársky pokus o výdaj z HBase pre samotných užívateľov. Potom je tam PIC. PIC má pôvod v Behu a je to v podstate skriptovací jazyk, ktorý nám pomáha operovať s datami. Poviete mu, že chcete načísť súbor, chcete povedzme zoradiť podľa nejakého parametru
Je to v podstate Hive, SQL jazyk, ale ako skript. Takže dostávame sa k Hiveu, je to kvázi SQL jazyk, nesplňa to ANSI štandard z roku 92, ale zároveň má plno možností, akým spôsobom sa dá rozšíriť a dá sa veľmi pekne potuniť rôznymi metódami, aby lepšie spracoval tie dáta. A na záver cascading, je to nejaká sada funkcií, ktorá nám pomáha nadväzovať jednotlivé tie operácie na seba, lebo nie vždycky sa nám podarí jednou úlohou spracovať tie dáta do takého formátu, ako potrebujeme. Takže dostávame sa k HDFS. HDFS je distribuovaný súborový systém, má redundantný storage, ako som vravel. Je to všetko konfigurovateľné, môže si navrhnúť, prípadne je schopný len určité zložky, povedať im, že túto zložku napríklad rozmnož 12 krát, alebo tak, aby bola na každom stroji. Je navrhnutý tak, aby dokázal spoľahlivo ukladať tie dáta na rôznom komunitnom hardvéri. Väčšinou všade tieto veľké firmy používajú hrozne veľa strojov tým, že používajú bežný hardware. My sme nemáme toľko miesta v serverovniach, takže používame normálne špičkové stroje. A nevidím, že by to malo ako nejaký rozdiel. Tak často nám to nepadá, tie stroje točia, netreba tam vymieňať tie disky. Takže očakáva hardwareové chyby, to je vlastne spojené s tým, že vlastne sa tam dáva bežný hardware do toho a je primárne určený pre veľké bloky. Zároveň ten HDFS je určený k tomu, že tie data tam vlastne len nahrávame, čiže zapíšeme súbor a už veľakrát ho čítame. Nie je určený k tomu, aby sme tie data na tom modifikovali, keď máme nejaký súbor a robili v tom zmeny. Je to fakt len storage na to, keď už máme nejaké logy kompletné, tak ich tam nahráme. Je tam síce funkcia append, ale je to fakt, že len experimentárna funkcia a nedoporučuje sa ju používať. Je to fakt pre tých, ktorí radi hackujú tie data a tie systémy, aby si pomohli k niečomu. Čo sa týka napríklad ešte toho hardwareu, tak máme bežne stroje buď 4x 2-terové disky alebo 8-terových a napríklad nemusíme na tom používať RAID, lebo vlastne RAID nám ako rieši bezpečnosť tých dát, ale vlastne to HDFS samotné rieši bezpečnosť dát. Takže vlastne nemusíme prichádzať nutne na miesto na tých strojoch, čo je ako výhoda. Takže stavebnou jednotkou HDFS sú vlastne súbory a bloky. Jeden súbor je uložený ako sada blokov. Keďže ten blok je väčšinou 64 MB alebo 128, tak nevždycky sa vlezie. A preto sa stane, že súbor je potom rozložený vo viacerých blokoch. A tieto bloky sa potom replikujú medzi ostatné stroje, takže defaultne sa nachádza jeden blok na 3 strojoch. To HDFS ešte napríklad vie, že si povedzme rozdelíme, že určitých 10 strojov je v jednom reku alebo v jednej lokalite, druhých 10 rokov je v ďalšej lokalite a je schopný to nareplikovať tak, že keď nám vypadne na lokalita, že stále máme všetky dáta dostupné. Tak, HDFS spravujú 3 servery. Je to vlastne main node, ktorý vlastne si ukladá metadata o tých súboroch a blokoch, ktoré máme na tom disku. Secondary name node udržuje zálohu toho name nodu a data node sa vlastne nachádza na každom tom fyzickom stroji toho klastra. Takže jediná nevýhoda toho je, že tie name nody vytvárajú single point of failure. Takže keď nám stroj vypadne, adminovi príde SMS-ka, aby to zase nahodil, alebo tam máme proste nejaké krony, ktoré vždy kontrolujú, či tie stroje bežia a musí ho vždy nahodiť. To je zatiaľ vec, ktorú sa snažia v HDP vyriešiť, aby vlastne tam tá dostupnosť bola o mnoho lepšia, ako keď tie stroje sem tam láhnú a musí to niekto opäť nahodiť. Takže dostávame sa k MapReduce. Je to vlastne druhý stavebný celok toho Hadoopu.
Je to vlastne programovací model pre definovanie distribuovaných výpočtov. Definuje nám vlastne dve funkcie, jak sa skladá názov, je to vlastne metóda map, metóda reduce. A tie nám pomáhajú organizovať to vykonávanie výpočtov. Takže máme nejaký typický priebeh toho jobu. Vždycky vlastne máme nejaké data na tom disku. Iterujeme cez to množstvo záznamov. Vždycky ten job je postavený tak, že ho zaujímajú určité data. A tie data potom pošleme ďalej. Čiže vlastne v tomto prípade by sme mohli naraziť tiež na to, jak vlastne bolo to sériové spracovanie. Tiež sa môže dostať to, že do jedného mapu príde ten 100 gigový súbor. Ale tam ide vlastne to, že vždycky, keď príde nejaké data, tie data sa z nich vyberú, tie dôležité, a pošlú sa preč, podelia sa ich, nedržia sa ďalej v pamäti na to spracovávanie. Tam vlastne nastane nejaký medzikrok, je tam vlastne shuffle a proste sortenie tých dát. A tie data sa vlastne rozhadzujú medzi jednotlivé tie stroje, vždycky podľa nejakého kľúča. A podľa toho kľúča vlastne prídu všetky tie hodnoty, data sa agregujú a tie vygenerované data sa potom uložia. Takže tu máme nejakú definíciu toho, ako vlastne vyzerajú tie funkcie. Máme funkciu map, ktorá prijíma nejaký kľúč, nejakú hodnotu a väčšinou sa stáva tak, že vracia zoznam vždycky pod nejakým kľúčom nejaké hodnoty. A potom vlastne do funkcie reduce nám príde kľúč a zoznam hodnot, ktoré vlastne prišli s tým kľúčom. Čiže vlastne keď si nadefinujeme nejaký kľúč, napríklad v tej webovej analytike to používame tak, že máme IDčko užívateľa alebo proste nejaký hash. Takže vlastne vždycky po ten hash nám prídu všetky akcie toho užívateľa, aby sme mohli napríklad spočítať návštevy typicky. A vlastne framework sa nám postará o všetko ostatné. V podstate fakt len nadefinovať tieto dve funkcie a máme hotovo. Takže typický wormcount príklad. Máme funkciu map, kde nám príde string name ako názov dokumentu a dokument ako jeho obsah. Takže si vlastne vyextrahujeme všetky slova z toho dokumentu a funkcia emit nám ich vlastne pošle. To Ečko je vlastne to kľúčové slovo, alebo len slovo a pošle jedenkrát, že vlastne sa nachádzalo jedenkrát a odošle to. A potom funkcia reduce, príde nám to slovo a prídu nám všetky tie počty. Typicky to bude vlastne sada jednotiek, lebo posielame len jednotky. Takže v podstate spravíme sumu toho. A zase to odošleme. Takže vlastne na konci toho máme seznam slov a u každého máme počet. Potom tu máme ešte ďalšie funkcie, ktoré nie je potreba vždycky nadefinovať, ale v niektorých situáciách sa tomu nevyhneme. Máme funkciu partition, ktorá nám umožňuje rozhodnúť, na ktorý stroj vlastne pošlú tie data. Defaultne sa to hashuje, že to rozhádza automaticky a vždycky mu to nejakým zázračným spôsobom vyjde tak, že každý stroj má zhruba rovnako veľa dát. Ale pokiaľ chceme nejakým spôsobom optimalizovať, že vieme, že tie data budeme ukladať do rôznych tabuliek a vždycky chceme mať vlastne v jednom reduceri otvorené spojenie len na jednu tabuľku, na jeden stroj alebo na niečo, tak sa nám vyhodí tie data triediť podľa niečoho. Takže to je vlastne dobrý prostriedok, aby sme boli schopní tie data rozdeliť. A ďalšia funkcia je vlastne combiner, je to vlastne malý reducer. A je to dobré k tomu, aby napríklad, keď sme mali ten príklad workout, tak posielame zbytočne veľa jednotiek. Tieto jednotky sa tam musia ukladať na disk, potom posielať na sieti. A ten combiner vlastne spraví to, že už tú sumu spraví ešte predtým, jak sa tie dáta zapíšu na disk, prípadne odošlú. Čiže vlastne v niektorých prípadoch dokáže výrazne znížiť počet tých dát, ktoré sa prenášajú. Takže, už ako som hovoril, výstup z maptaskou sa zapisuje na disk. Tie priebežné dáta už sa môžu kopírovať skôr. Tie reducery defaultne štartujú v
keď má map task hotový 5%. Je to vlastne zbytočné, aby štartoval tak skoro, lebo si zbytočne len zbiera data a nemôže začať skôr. Ale už keď ten map task skončí, tak už všetky reducery majú svoje data pohromade. Takže nemusia vlastne čakať ani nič ďalšie. Takže potom tie reducery, keď už majú všetky data, zoradia si tie kľúče a postupne vlastne volajú tú metódu reduce. Takže čo je vlastne ten job? Je to vlastne implementácia tých metód, ktoré sme pred chvíľou spomínali, to vlastne map, reduce, ten partition, combiner. Je tam možné nadefinovať vstupný formát dát, výstupný formát dát. Potom je task. Je to vždycky buď jeden map task, alebo jeden reduce. Map tasky väčšinou pracujú vždycky nad jedným blokom dát, alebo nad jedným súborom. Takže je možné rozdeliť tieto tasky rôzne po strojoch. Zároveň ten Hadoop to má spravené tak, jak vlastne máme tie súbory v tých blokoch a tie bloky rôzne po tých strojoch, tak vždycky posiela task tam, kde ten blok je. Aby vlastne si ušetril to, že zase ten blok bude musieť načítať z nejakého iného stroja. Takže presunie tam task číta data lokálne. To sa už podarí tak zhruba v 95%. Nepodarí sa to vždy. Pre predstavu, čo používame stroje, tak na jednom stroji môže bežať zhruba 10 map taskov a 3 reduce tasky. Tých map taskov môže bežať o to viacej, lebo oni vlastne len čítajú tie data, iterujú cez ne a posielajú ich ďalej. Zatiaľ čo v tých reduce taskov sa väčšinou deje nejaká funkcionalita, niečo sa grupuje, niečo sa počíta a tak ďalej. Potom tu máme dva servery. Máme job tracker, ktorý vlastne prijíma joby a tieto joby potom deleguje medzi stroje. Task tracker je vlastne nainštalovaný na každom z tých strojov toho klastra a od job trackeru si pýta prácu a vykonáva tasky a potom zase oznamuje, že práca je hotová. Dostávame sa k tomu, že tie tasky nie vždy musia byť úspešné. Väčšinou sa to netýka z toho, že vlastne by boli nejaké chyby v implementácii, ale že tomu stroju sa niečo stane, je zahltený. Je to všetko napísané v Java, takže sem tam preskočí iskra a treba vlastne otočiť celý stroj. Tak. Je možné nadefinovať si, koľkokrát sa ten task zopakuje. Väčšinou sa ten task púšťa na inom stroji, aby bolo možné odlíšiť, že fakt tam bola chyba s nejakým tým strojom. A až vlastne keď sa vyčerpá týchto n pokusov, tak potom ten task failne a keď failne task, tak failne potom celý job. Je tu ešte jedna funkcia a táto funkcia robí to, že keď sa mu zdá, že nejaký zo strojov je pomalší ako ostatní, tak si zoberie tú prácu, dá mu inému stroji a spustí ju znova. A ten job, ktorý to spočíta skôr, tak ho vyhral, odovzdá data a tie ostatné sa zabijú. Niekedy, keď nezapisujete na disk, typicky vlastne už v tej reduce fázi, tak sa vám môže stať, že táto funkcia nie je moc želaná. Aby sa vám vlastne napríklad v databázi, keď zapisujete, aby sa vám tie data nehromadili, pokiaľ máte napríklad aj zle navrhnuté schéma, tak je možné, že tie data sa vám tam budú množiť, namiesto toho, aby sa vám prepisovali, tak nie je problém túto funkcionalitu vypnúť. Takže, k čomu je vlastne MapReduce hodný? Sú to vlastne paralelné algoritmy, ktoré medzi sebou nepotrebujú komunikovať. Vždycky len zoberú nejaké data, prejdú data, došlú data. V reduce fázi sa grupuje, filtruje, joinuje, všetko sa to spočíta. Je to dobré vlastne na offline dálkové joby. Není to moc real-timeové, lebo
či máte málo dát alebo veľa dát, je tam zbytočne veľa réžií, ktorá niečo stojí. Musíte spustiť ten job tracker zase chvíľu trvá, kým tú prácu rozdeleguje, kým sa tie tasky spustia. Ešte môže sa stať to, že vlastne nebude zrovna miesto pre tie tasky, tak to bude čakať. Takže nedá sa tam spoliehať na to, že vždycky napríklad ten map task, teda celý ten job, keď trvá povedzme 15 sekúnd, takže vždycky, že sa spočíta za 15 sekúnd. A je to vhodné pre analýzu dát. Takže není vhodný takže joby, ktoré potrebujú nejakým spôsobom zdieľať stav medzi sebou, kde vlastne tie súbory sú nejakým spôsobom previazané. Low latency joby, to je vlastne to offline dávkové joby a prípadne malé množstvo dát. Je to zbytočná réžia, potom vlastne aj v analytike to máme vyriešené tak, že keď máme malé množstvo dát, tak sme si napísali agregátory normálne v C++ a je to niekoľkokrát rýchlejšie. A nie je vhodný pre hľadanie konkrétnych záznamov. To sa bude možno byť trochu s tým, čo vlastne príde za chvíľu, ale keď máte 100 gigový súbor a chcete si z neho vytipovať povedzme na 10 riadkov, tak je to škoda tej výpočetnej sily. Takže dostávame sa k Hive. Hive nám poskytuje infraštruktúru pre dátový sklad. Sme schopní tie dáta nejakým spôsobom štrukturovať a na základe toho sa potom dotazovať nad tými datami. Každý ten job si spraví na joby, ktoré potom púšťa do job trackeru. Čiže vlastne generuje kód, ktorý vlastne sa používa potom v tom MapReduce. A ten dotazovací jazyk sa volá HiveQL. Takže keď si nadefinujeme alebo vytvoríme nejaký dotaz, pošleme ho Hiveu, príde tam nejaký kompilátor, ktorý to skonvertuje do toho kódu. Prípadne, pokiaľ máme komplikované grafy, kde už joinujeme, grupujeme alebo máme nejaké zložitejšie SQL dotazy, tak vytvorí povedzme 5 jobov, ktoré sú rôzne medzi sebou pospájané, vytvára si závislosti tým, že napríklad pustí 2 joby, počká, kým dobehnú, na základe toho pustí tretí a podobne. Tu máme nejakú krátku architektúru. Vidíme, že nám to beží na Docker. Tie dáta vlastne sa ukladajú na ODFS a MapReduce nám pomáha počítať s tými datami. A spojený k tomu je ten daný driver. A s Hiveom môžeme komunikovať pomocou niekoľkých spôsobov. Je to normálny command line interface, má to webovku a klasické JDBC. Len nevýhoda vlastne v tom je taká, že keď si pustíme dotaz, napríklad cez to JDBC, tak musíme držať to spojenie, kým vlastne ten dotaz neskončí. Čiže je to takisto ako nejaký ten MapReduce job, takže povedzme, že ten job bude bežať 5 minút, takže 5 minút by sme mali držať to spojenie, aby sme sa dostali k výsledku, čo nie je úplne použiteľné pre nás. A má tam ešte Metastore, kde vlastne si ukladá informácie o tom, aké tabulky sú vytvorené, ako majú štruktúru, kde sú dáta uložené a podobne. Tak. Dostávame sa k HiveQL. Nespĺňa SQL, to je štandard, ale v podstate má tomu veľmi blízko. Má Data Definition Language, tu má niekoľko vecí, ktoré je schopný robiť s tým. Väčšinou sú to len, kde definujú sa data, prípadne sa zapisuje na disk. Čiže sme schopní vytvárať databáze, tabulky, partitiony, náhľady nad tými datami, rôzne funkcie, indexy, stĺpce a podobne. Tie data, keď už nejaké máme, tak do tých tabuliek len nahrávame. Nie je tam žiadne, že by tam bolo delete, update alebo podobné klauzule. Je to fakt sklad, takže tie data, keď sa tam dostanú,
tak buď zmiznú všetky, alebo ani jedny. A potom tu máme typické kľúčové slová, ktoré môžeme nájsť v SQL-ku, čiže proste select, from, join, where a tak ďalej. Potom také špecifika, na ktoré napríklad sme narazili aj tento týždeň, tak podotazy sú povolené len vo from klauzulách. Je to nejaký limit toho systému. Aj keď napíšete ten SQL dotaz, tak vždy sa zamyslíte nad tým, jak vlastne by ten MapReduce kód vyzeral a keď to proste vložíte napríklad, kde napríklad IDčko je nejaký podotaz, tak si vravím, že to bude mať chudák ťažké, jak vygeneruje ten kód. A on ti potom povie, že vlastne to neumožňuje, takže... Je tu možné robiť rôzne joiny nad tými datami, ale vždycky sú to proste len equality joins, čiže nie je tam možné dávať iné podmienky typu ako rovná sa. Takže vždycky párujeme rovnaké hodnoty medzi sebou. Nemôžeme si povedať, že napárujeme hodnoty, kde mesiac je väčší ako 5. A aby mi to zobralo, povedzme, druhú polovicu roka. Je tam možné do toho pridávať rôzne transformačné skripty, kľudne v Pythone, v Ruby, prípadne vydefinovávať si rôzne operátory a funkcie. Aké máme dátové typy? Máme bohatú škálu primitívnych typov, kde sú v podstate viac menej všetkých, ktoré ako potrebujeme pre tie bežné dáta. A potom tam máme komplexné typy, s ktorými už je väčšia sranda, že máme tam pole, prípadne nejakú mapu alebo štruktúru. Takže nejaký základ schémata. Takže vytvoríme si tabuľku, informácie o useroch, ktorá bude obsahovať IDčko, názov a povedzme rok narodenia. A potom ten druhý príkaz slúži k tomu, že vlastne si ukážeme, že keď tie dáta niekde máme na disku, tak si povieme, že mi ich nahraj a prepíš tú tabuľku. Všetko fajn, potom si na tým pustíme nejaký MapReduce job, on zoberie všetky tie dáta a počíta s nimi. Dobre, to by šlo ešte nejakým spôsobom optimalizovať. Povedzme si, že tie dáta chceme partitionovať povedzme po roku. To znamená to, že on si spraví rôzne štruktúry na rôzne roky. Takže keď sa mu potom v tom HiveQL dotaze poviete, že chcem len rok 90, tak on siahne na tie správne dáta, nezobere žiadne iné, žiadne plýtvanie tým čítaním z disku. A zároveň to klasterovanie, to je podobný spôsob. Si povieme, on vie presne, ktoré IDčko potom je v ktorom klastri a zoberie tie správne dáta. Potom je tu ďalší typ tabuľky, ktorá je externál. V podstate funguje takisto, len akurát od tých ostatných jej povieme, kde vlastne sa tie dáta nachádzajú. Čiže do tej tabuľky sa žiadne dáta nenahrávajú, ale nahrávajú sa na disk do na nejaké špeciálne miesto a do špeciálnej adresy. Keďže tú tabuľku máme partitionovanú podľa roku, mesiacu a dňa, tak potom tá cesta na tom disku bude vyzerať takto. Vždycky povieme ten parameter a tú konkrétnu hodnotu. Takže on v tej štruktúre vie sa pekne pohybovať. Keby sme mu povedali, že chceme vlastne všetky dáta, ktoré sú z 11. dňa, ktoréhokoľvek mesiaca, tak on si prejde všetky tie zložky a zoberie tie správne dáta. Keď už máme tie externál tabulky, tie dáta by mohli byť v rôznom formáte. Tak máme tu napríklad príklad v tom, že povedzme, že tie dáta máme v JSON-e, čo aj máme, to je to far. A môžete mu takýmto spôsobom povedať, že tu je nejaký serializer, deserializer, ktorý je treba použiť v tom. Oni existujú aj nejaké štandardné, ale zase to proste napísal niekto viac menej na kolení a robí to chyby, není to moc optimalizované, takže zase fajn si napísať svoje. A potom, keď tie dáta sú nejakým spôsobom unifikované, tak len môžeme povedať, že tie stĺpce sú oddelené povedzme tabulátorom.
Ono, tých možností je relatívne veľa. Napríklad dobrá možnosť sú regulárne výrazy. Zoberieme si napríklad veľký zapača, nadefinujeme regulárny výraz a už napríklad si zoberieme SQL dotaz, kde sa spýtame, že ukáž mi všetky requesty, ktoré prišli napríklad z tejto IPčky. To v podstate je len nadefinovanie tej tabulky, jeden regulárny výraz, ktorých sú plno na nete, a nastrkáte mu data do nejakého úložiska a môžete si veselo robiť dotazy nad tými datami. Plne úžasné. Takže to bol nejaký stručný úvod k tým technológiám. A teraz si ukážeme, jak tieto technológie máme upravené k tomu, aby sme vlastne boli schopní nad nimi dotazovať vo webovej analytike. Takže ešte krátky úvod, jak vlastne sa má Hadoop v Sezname. Používame ho zatiaľ len v 3 tímoch, kde vlastne jedným z tých tímov je analytika, máme zhruba 32 strojov a storage na nejakých 200 tera. A zhruba vieme, že nám to rastie hrozne veľa, že potrebujeme zhruba 10 strojov na rok, aby sme boli schopní udržať všetky tie dáta do minulosti. Takže som zvedavý, čo tam bude za 5 rokov. Potom ďalší z produktov, kde sa používa Hadoop, je S-Click. To sú štatistiky, ďalšia vec je Context. Tam používajú MapReduce a ešte Cassandru, aby si tam ukladali data. A Fulltext je kapitola sama o sebe. Tam majú farmy, tí už sú v tom, že používajú slabšie tie stroje, alebo my stroje v provoze meníme zhruba 2, 3, 4 roky, ako ktoré. A tie stroje, čo sa vyraďujú, tak idú vlastne do fulltextu, do farmy. takže tie stroje tam rastú a keď sú fakt na odpis, tak až vtedy ako už idú preč. Tak, dostávame sa k zberu dát. Keďže sa jedná webovú analytiku, tak nám vlastne tie dáta zbiera JavaScript. Máme tzv. Veľký a malý zberač. Rozdielujú sa v tom, čo vlastne všetko zbierajú. Ten veľký pozbiera všetko, čo je schopný ten prehliadač mu poskytnúť. Takže je to od zmeny veľkosti okna, po kliknutie do fokusu, prepínanie medzi tabmi, ukončenie prehliadania stránky, fakt ako všetko. A toto majú len na full texte, lebo tí sú maniaci. Tí potrebujú hrozne veľa ako dá do tých informácií od tých užívateľov, jak klikajú, čo sa im presne zobrazilo, aby boli schopní zlepšovať to počítanie toho ranku a vlastne vydávanie tých dát. A malý zberač je vlastne na všetkých službách, ktoré vlastne ako má Seznam pod sebou a kde sa vlastne vydáva S-Click reklama. Takže na týchto stránkach sa zbiera načítanie stránky, zobrazenie stránky a klikanie po tej stránke. Takže napríklad vieme, že keď užívateľ klikne napríklad na nejaký odkaz, kam ho to zavedie, prípadne ten JavaScript má funkciu, že tú stránku je možné nejakým spôsobom otagovať, aby sme vedeli, kde sa ten text nachádzal. Majú to napríklad na homepage tak. Všetci poznáte homepage, jak je vlastne sú tam nejaké gadgety, novinky, super, e-mail. Takže napríklad vieme zistiť, že keď klikne na nejaký text, takže ten text sa nachádza v gadgete novinky v 2. článku napríklad. Potom tu máme serverovú časť, ktorá tie data zbiera. Takže, ak som už vravel, data logujeme do JSON formátu, rotujeme tie logy po 5 minútach, a na záver hodiny sa zbalia do BASIC 2 a odošľú sa na DFS. Čas ukladáme v UTC-čku, aby sme si nerobili zbytočné problémy s presunmi a zmenami času. Je to pohodlné a ľudia si na to zvykli, že vlastne, že si to musia prepočítať. Lebo príde tam a pozerá si, že tieto dáta sú 3 hodiny staré, ale keď sa na tým zamyslí, tak vlastne to má aktuálno, tak 2 hodiny posun a je to pohoda.
Tak, nejaké štatistiky. Tieto dáta zberá 15 strojov. V špičke, keď všetci prídu domov a začnú surfovať po seznamovských stránkach, tak sa to vyšplhá skoro na 15 000 requestov za sekundu. Čo ako je celkom sranda. Tie stroje už ako sú dimenzované tak, že každý zvláda tak 1000-1100 requestov za sekundu a majú čo robiť. Denne sa takto zaloguje zhruba 530 miliónov akcií, nazbiera sa tých 500 GB dát. A keď sa tie dáta zbalia, tak majú zhruba 48 GB. Ono tomu Hadoopu je to v podstate jedno, lebo on zoberie ten súbor, pozrie sa, čím je komprimované, má veľkú sadu tých formátov, ktoré zvláda prečítať. Takže tam nie je v podstate žiadna réžia naviac. Takže máme nejaké tabulky. Tie dáta, čo zbierame, tak tam máme IDčko užívateľa, URL, na ktorej sa stala tá daná akcia, potom typ akcie, môže to byť to zobrazenie stránky, kliknutie a podobne. Potom je tam query, to je napríklad, kde sú služby, ktoré majú vyhľadávanie, takže sa tam odošle to slovo, ktoré človek to hľadal. Čas vytvorenia akcie a čas vytvorenia daného užívateľa, aby sme mohli napríklad porovnávať, jak dlho tí užívateľia existujú. Oni užívateľia sú svine a tie kukiny si mažú. Takže typicky máme každý deň zhruba 30-25% užívateľov, ktorí majú kukinu mladšiu ako jeden deň. Potom máme IDčko stránky, ktoré... Nie, ono ako tam z toho práve prichádzajú zaujímavé udalosti, že vlastne vidíte, čo tí užívateľia ako robia. Není predsa možné, aby vám za každým takto bol rozdiel vlastne v tých časoch, v tých užívateľoch a pritom vám tí užívateľia nerástli, takže ako niekde sa musí stať chyba. Takže práve preto sme si napríklad vytvorili metriku, ktorá sa volá, že dôveryhodnosť, aby sme si vedeli, aký je užívateľ dôveryhodný, že či si máže kukiny alebo nemáže kukiny. Aj tam defaultne nastavené, že pokiaľ je starší ako deň, tak je dôveryhodný a ak nie, tak nie je dôveryhodný. Je tohleto chování typický pro nějaký prohlížeč? Pozrieme sa. Tak, a vlastne data si delíme, najmenšiu časť máme hodinu a delíme to po službách. Takže potom vlastne máme ešte ďalšie granularity ako deň, týždeň, mesiac, rok. Aby vždycky, keď sa spýtame, že povedzme chceme tretí týždeň a službu takú, tak nám to zoberie všetky tie správne data a hodí nám to do výpočtu. Potom už len definujeme serializér a data, kde sú uložená. Máme ešte ďalšie tabulky, do ktorých ukladáme v podstate len výpočty návštev. Lebo vypočítať návštevu nie je úplne triviálna vec, je to nejaká metodika, Zvyčajne je to proste sled užívateľových akcií na jednej službe, ktorá není prerušená viac ako 30-minútovým oknom. Alebo my to máme ešte rozšírené na to, že či neprešiel na inú službu. Takže máme nejakú MapReduce úlohu, ktorá vlastne zoberie všetky tie užívateľové akcie a pomocou toho GSID, to je vlastne IDčko toho užívateľa a IDčko stránky, tak si vlastne ukladá, že ktorá to bola jeho návšteva a prípadne ako dlho trvala a kedy skončila. Takže ten Hive, ako som vravel, tam má to command line interface, ktorý je asi najlepší na jednoduché použitie. Potom má to JDBC, kde vlastne musíte čakať, kým vlastne sa vám spočíta ten job a vráti vám to data. Takže sme si trochu potunili. Zasadili sme to do XML RPC servera, kde máme upravený ten kompilátor, aby nám tie joby lepšie vydal, aby sme vlastne vedeli, že ktorý job sa spracováva, ako je na tom, koľko ešte je v rade. A potom vlastne tie data niekam uloží. Nečakáme, že nám vráti tie data, ale povieme mu ulož tie data niekam.
A potom cez to proces sa docazujeme, kedy napríklad ten job skončí a keď sa ten job skončí, tak môžeme ísť do ďalšej fáze. Máme vlastný deserializátor, som vravel JSON. Ten Hadoop má vlastné typy. Vychádzajú proste z nejakého interfejsu writable a keď sa tam robí veľa operácií, tak on sa snaží kopírovať, teda pretypovávať tie typy z toho writable na klasické javové. Takže je tam napríklad writable, ktorý sa volá text a javový typ, ktorý je string. A keď operujete s týmito datami, napríklad ten deserializer je dobrý v tom, že napríklad už vracia priamo ten writable typ. A zároveň potom tam máme rôzne funkcie, ktoré sú tiež optimalizované na to, aby to počítali čo najrýchlejšie. Máme tam GeoIP funkciu, aby sme boli schopní zaradiť toho užívateľa podľa IPčky, z ktorého prišiel kraja, mesta, prípadne inej krajiny. A to GeoIP je zaujímavé v tom, že aby ste to boli schopní spraviť, tak potrebujete GeoIP databázu. GeoIP databáza je špecifická v tom, že tá libka, ktorá s ňou pracuje, tak by potrebovala random prístupy do toho súboru. Zhruba niekde vie, kde ako sa nachádzajú tie konkrétne hodnoty pre danú IP adresu a snaží sa random prístupovať, lenže to nám HDFS neumožňuje. A zároveň, keby sme si aj ten súbor na HDFS uložili, tak je problém v tom, že on keby sa ho snažil napríklad v nejakej tej funkcii otvoriť, tak by ten súbor nemusel byť lokálne. Čiže by sa musel najskôr natiahnuť po sieti a znamenalo by to zvyšovanie vlastne trafiku. Čo sa vlastne ešte týka toho trafiku, tak ma napadlo, že my vlastne tieto klastre držíme tak, aby vlastne mali oddelované switche, aby zbytočne nezahlcovali provoz v ďalších priestoroch serverovne. Takže sú switche a tam vlastne je napíchaný celý klaster a tá sieť už ako má zabrať, lebo tam vlastne funguje medzi tým hrozne veľa dát. Keď tam máte po spúšťaní povedzme 15-20 jobov, tak každý ten job vygeneruje niekoľko gigabajtov už len v tej fázi, musí sa to rozšaflovať medzi tie reducery a keď to robí veľa jobov, tak už tam veľa toho priestoru na tej sieti nezostáva. Ale späť k tomu GeoIP, k tomu napríklad sa používa distribuovaná cache, kde vlastne ten XML RPC server podľa konfigurácie tú GeoIP databázu pribalí k tomu jobu. Takže vlastne vie, že každý ten job si tú GeoIP databázu má lokálne a dokáže si otvoriť. Potom tam máme ďalšie funkcie na normalizáciu, napríklad extrakt parametrov z RLO a najdôležitejšie to, že to vlastne máme napojené na analytické aplikačné servery. Takže my tie data nejakým spôsobom spracovávame. Typicky sú to regulárne výrazy, prípadne si tie data sme schopní rozdeľovať do kategórií alebo definovať rozsahy, aby sme vlastne zjemnili tú hodnotu. A zároveň si vytvárame stromovú štruktúru nad tými datami. Takže prichádzame k tomu, že tu máme napríklad konfiguráciu preto, aby sme vlastne zistili, aký má užívateľ prehliadač. Takže tu máme nadefinované niekoľko regulárnych výrazov pre operu, kde vlastne si zoberieme opera a vytvára nám tú stromovú štruktúru cez to lomitko, že nám to vráti IDč, teda poradovník tej verzie pre operu. A máme jednu funkciu, ktorej vlastne sa zadá stĺpec, kde vlastne sa tieto dáta nachádzajú. A IDčko tej konfigurácie, a on vlastne sa pripojí na aplikačný server, stiahne si tieto konfiguráky a potom, keď tie dáta spracováva, tak preženie vlastne tú hodnotu tými regulárnymi výrazmi a ktorá to vyhrá, tak tú hodnotu vráti. Čiže vlastne odpadá nejakým spôsobom ťažkopádne vlastne vysvetľovanie tomu SQL dotazu, jak vlastne tie dáta má spracovať, ako ich má vrátiť. Vytvorili sme si funkciu, ktorá to všetko vie. A potom vlastne máme takto normalizované data.
Takže tieto dáta, keď spracovávame, takže vždy si ich vytvárame do nejakých reportov. Tú definíciu dimenzie ste mohli vlastne vidieť na predchádzajúcom slajde. Je to vlastne sada konfigurákov, regulárnych výrazov alebo niečo podobného. Potom je tam výber z metrik, typicky sa jedná o zobrazenia, počet užívateľov, teda unikátov, počet návštev, ktoré vytvorili. Potom tam máme priemerný čas strávený na stránke, čas strávený užívateľom, prípadne bounce a exit rate. To znamená, jak tí užívateľia často zdrhajú z tých stránok. A keď si vlastne vyberáme všetky tie dimenzie, metriky, vyberáme si granularitu, pre ktoré text chceme počítať. Vlastne máme na výber hodinu, deň, týždeň, mesiac, rok. A keď to vlastne všetko naklikáme, tak na základe tej konfigurácie vygenerujeme HiQL dotaz a ten dotaz sa pustí. Čiže vlastne vieme, čo musíme pre každú tú dimenziu, prípadne metriku vsadiť do toho SQL dotazu. A keď vlastne ten report máme hotový, tak sa nám generuje ten HiQL dotaz. Ono ako, možno to vyzerá ako, že je to náročné, ale náročne vyzerajú potom len tie dotazy. Poskladať to fakt nie je ťažké, tam vlastne čo dimenzia, tak tam priložíte do toho SQL dotazu nejaký riadok. Tu mám nejaký jednoduchý príklad, kde vlastne to nám vraví, že toto nám spočíta počet unikátnych návštevníkov a počet zobrazení stránok, ktoré sa stali na službe novinky za celý druhý mesiac tohto roku. Vlastne tu máme len dve metriky a žiadnu dimenziu, takže tam nič. Není potreba extra normalizovať. Ale ukážeme si za chvíľu nejaké zložitejšie reporty. Takže tu máme nejaké typické workflow. Na začiatku sa nám predpočítajú návštevy, to je ten daný MapReduce, ktorý nám tie dáta naplní do tabuliek, ktoré máme vytvorené v Hive. Potom prebieha samotný výpočet a keď tento padne, tak sa stiahnu tie dáta, pozrú sa, aké dimenzie sa nám tam vygenerovali, či máme všetky, ak nie, tak sa to robia. A následne tie dáta agregujeme. Podľa toho, jak sú veľké, tak to buď preženieme C++ alebo zavoláme MapReduce, čiže vlastne máme jednu funkcionitu naprogramovanú dvakrát. Podľa toho, kde nás to vychádza lepšie. A na záver si zmažeme výsledky tých výpočtov z HDFS, aby nám to tam zbytočne vyžralo miesto. Takže, čo je tá agregácia? Tie dáta agregujeme na 4 úrovniach. Je to vlastne 0. až 3. level a vždycky to znamená, koľko dimenzií sa v tom agreguje. Ten 0. level znamená, že v tom není žiadna dimenzia, čiže vlastne sa vždycky len spočítajú tie metriky. Je to napríklad vhodné pre líniový graf. Tie ďalšie úrovne počítame preto, aby sme boli schopní efektívne vyťahovať tie dáta, keď si niekto v jednej dimenzii filtruje. Lebo nezaujímavé všetky dáty, aby sme to nemuseli vždycky počítať, keď si užívateľ vo filtri niečo odškrtne, zaškrtne, ale máme to predpočítané. Takže prvý level bude obsahovať vždy jednu dimenziu, každú zvlášť. Druhý level bude bude mať vždy kombinácie dvoch rôznych dimenzií a tretí podobne. Takže ukážem nejaké ukážky toho, jak to vyzerá. To som sa vám nechcel. Takže máme nejaký detail kocky. Povedzme, že sú to technikálie na seznam.cz. Máme tu nadefinované nejaké metriky a nejaké dimenzie, ako internetový prehliadač, operačný systém, rozlišenie obrazovky, referér. A tu máme tú danú dôveryhodnosť, ktorú máme všade, aby sme vedeli, či tomu môžeme veriť. Potom tu máme vybrané granularity, aby sme vlastne vedeli, pre ktoré to chceme spúšťať a zároveň môžeme vypínať, zapínať, ak nás to omrzí a nezaujíma nás ďalej. Takže to nám tu potom nejakým spôsobom
vygeneruje SQL dotaz, kde vlastne vidíme nejakú funkciu, normalizácia, povieme mu IDčku, povieme mu hodnotu, vlastne, v ktorej by sa tá hodnota mala nazývať. A tu máme nejakú defaultnú hodnotu, ktorú vieme, že nám to ten regulárny výraz nemečol ani jednu hodnotu z tých definovaných. Tá istá funkcia, len IDčko, to nám vráti. Jedno je vlastne internetový prehliadač a druhý operačný systém, obe tie hodnoty sa vlastne nachádzajú v jednej položke. Potom tu máme zase nejaká metodológia na to, ako si škatulkovať screeny užívateľov, takže bolo to také zložité, že sa na to radšej napísala funkcia. Tu máme zase nejakú funkciu, strká sa tam referer, takže vlastne rozdeľujeme vlastne tie zdroje návštevnosti do nejakých typov, potom to uvidíme vlastne v tom grafe. A na záver tu máme dôveryhodnosť. Strčí sa tam vlastne hodnota, kedy tá kukina vznikla a aktuálny čas toho eventu a podľa toho sa buď povie, že ako áno alebo nie. Potom sa tu selektnú ešte nejaké metriky. Prijoinujeme vlastne tú tabuľku tých spočítaných návštev na nejakých parametroch. Je tu vlastne to ID používateľa a ID stránky, aby sme vlastne presne vedeli. A vždycky vlastne k tej stránke si evidujeme ešte nejaký typ. To nám vlastne potom vraví, že či je to vlastne prvé zobrazenie v rámci návštevy, buď posledné, či je to vlastne daný exit rate, bounce rate a podobne. Alebo je to vlastne len nejaké priebežné zobrazenie. A na záver už sú len nejaké podmienky, že sa jedná o zobrazenie stránky, že sa jedná o službu homepage a už len podmienky, ktorý je to rok, mesiac a zároveň podľa toho všetkého grupnuté a máme data. Potom ďalšia vlastne časť, čo tam bolo, že sa vlastne vytvárajú dimenzie. To znamená to, že každá dimenzia tu má napočítané nejaké hodnoty, ktoré sa v tom vyskytujú. To vlastne znamená to, že si vytvárame nejaké dimenzie. Takže dostávame sa ku grafom. Takže hneď to zoberiem v tom. Takže toto je vlastne ten líniový graf. Tam používame tu ten multilevel agregácie, lebo vlastne tam nás žiadna dimenzia nezaujíma, takže vždycky si len napočítame data, ktoré vlastne tu môžeme zobraziť. Máme tu rôzne metriky, ktoré môžeme zapísať, ale to sú len proste také srandičky, aby sa s tým analytici mohli hrať. A potom tu máme jednotlivé tie metriky. Jeden takýto blok je vlastne level agregácie 1. Je to vlastne samotná tá dimenzia napočítaná za to obdobie, ktoré tam máme zobrazené. A takisto vlastne to tu pokračuje ďalej. Máme možnosť to rôzne vizualizovať, vždycky vlastne si vyberáme nejakú metriku. Napríklad zaujímavý by mohol byť exit rate na tomu, že vlastne ktorý prehliadač nám koľko vlastne generoval, vlastne vidíme, že je to zhruba rovnaké. A potom vlastne, koľko tu máme dimenzií? 1, 2, 3, 4. Takže keď si povieme, že nás nezaujíma napríklad Internet Explorer, takže vlastne nám to zmení hodnoty aj v ostatných stĺpcoch. Keď vlastne zmeníme filter vlastne v jednej dimenzii a chceme natiahnuť ďalšie, tak vlastne použijeme ten level agregácie 2. Lebo vždycky vlastne máme nakombinované túto dimenziu s tou ďalšou, prípadne túto prvú zase s tou treťou a z toho sa selektnú tie data a zase netreba nič prepočítavať. A prípadne, keby sme spravili úpravu, vyfiltrovali si, že nechceme ani Windows, tak vlastne sa tu ťahá z levelu agregácie. Klikol som na to. Dobrý, tak asi som tomu nechce. No, už sa bojím, že mi to vyskočí full screen. Takže vlastne takto fungujú level agregácie.
A to znamená, že to nepoznáte. To znamená. Dobre, takže si to zahrázneme znovu. Je to no, robia zlobu tie Windowsy. A predtým tu bol dotaz, kde vlastne na tú dôveryhodnosť, jak presne znelo. Zajímalo mě, jakoby, z jakého prohlížeče ty lidi nejvíc mažou ty kukiny. Jo, takže si zobrazíme nedôveryhodné kukiny. Největší prohlížeč. Já osobně typuju Chrome. Spíš lidi staré. To je Firefox jako ten anonymní mod, jo? Je to no, ale ten anonymný mód s tým nemá nič spoločné, lebo vlastne v tom anonymnom móde sa vôbec nepoužívajú tie kukiny, ktoré má užívateľ uložené. Takže tam je rozdiel v tom. Ale niektoré prehľadače už majú zabudovanú funkciu, že nechcú vôbec podporovať kukiny tretích strán, takže už sa bojím, kedy vlastne to príde aj na nás, že sa nám prestanú počítať data. Ale tu vlastne môžeme vidieť, že nie je tu žiaden ako majoritný browser, ten Internet Explorer má 50% normálne. Takže tým, že vlastne sme si tam odškrtli tú dôveryhodnosť, tak nám to ten podiel v podstate moc nezmenil. Tak on má 41 a predtým mal 56, takže nedá sa z toho usúdzovať, že v niektorom prehliadači by si užívateľia výrazne mazali kukiny. A vlastne my sme celé to meranie tým JavaScriptom odsunuli na inú doménu. Predtým to bolo niečo so sono.cz, jak vlastne máme login, e-mail a podobné veci, ale tam sme zistili, že nám to zbytočne narastá traffic, lebo tým sú naviazané kukiny ešte na ostatné služby a pri tom requeste nám to zbytočne vyťažuje tú sieť. Takže všetky tieto meracie a PPC veci odsunuli na doménu imedia.cz a snažíme sa tam držať tie kukiny len na najnižšej možnej hodnote, aby nám to zbytočne nenarastal ten sieťový traffic. Takže k tomu demo je tu všetko. Odo mňa je to všetko. Ak máte nějaké dotazy, tak jsem s nimi. Já bych měl ještě další dotaz, takový jako trošku off topic, ale existují takový všelijaký komerční řešení právě na analyzování velkých dat. My to právě třeba ve firmě používáme nebo začínáme používat. V podstatě jako to supluje tomu vašemu webovému prostředí, co vy jste si hádám asi programovali sami, že? Tady si vlastně ty reporty můžete jakoby naklikat a sestavit právě z různých zdrojů. Zkoušeli jste něco takového? Áno, teda ono, keď tá analytika sa začínala budovať, to je zhruba 2,5 roka dozadu, tak sa zisťovali, koľko by zhruba stáli licencie u komerčných softverov a vlastne koľko by to ako ten seznám vyšlo. A nakoniec to vyšlo tak, že je jednoduchšie pre nás si to spraviť tak, aby vlastne to plnilo naše účely a zároveň nás to nejakým spôsobom neobmedzuje. Ďalšia vec, okrem týchto webových dát máme ďalšie a to proste sú business veci, ktoré ako časom by sa mali do toho presunúť, ale zatiaľ používame GoodData, tam vidím nejakých zástupcov a používame takisto ešte Kebulu. Takže ako analytici sú s tým spokojní, proste data sa tlačia tam, už na to majú proste tiež nejakú infraštruktúru spravenú a na tú analytiku zatiaľ ako nie sú zdroje, aby proste tam tlačili nejaké ďalšie business veci a proste prácu s takýmito datami. Sice v podstate sú tie isté, ale tu už je to workflow tých dát nejakým spôsobom navrhnuté a majú istý zdroj. A takto by sa do toho pritiahol užívateľ, ktorý tie data chce nejakým spôsobom niekam uložiť a tak by to bolo komplikovanejšie a na to nie sú zdroje, aby sa to proste implementovalo. Ďalší dotaz? Mám taky možná off-topic. Jak jste se zachovali pro samu IP adres, který na vás dost útočili?
Tam to bolo komplikované, lebo to bol klasický SimFlood a tak. Takže tam nebolo možné vydefinovať nejaký zdroj a odrezať to. No právě, že teď se zjišťuje, že to bylo z nějakého rozsahu, ne? To jsem četl poslední právě. Že to nebylo distribuovaný, ale naopak, že to... Áno, proste SimFlood a tak je tak, že sa podvrhne IP adresa toho paketu. Ale... více SimFlood. Ako? Jo. A tam vlastne išlo o to, že v tú chvíľu sa to nedalo. Jediné, čo mohli spraviť efektívne, takže odrezali zahraničný trafik, čo čiastočne pomohlo. A až teraz, keď vlastne prišiel čas na to, aby to analyzovali, tak zistili, že vlastne nie tie IP adresy, ale ten trafik z niekaďaľ prišiel a ten prišiel z Ruska. Ďalší dotaz? Už je to blbý se ptát po třetí, ale vy jste zmínil tu Cassandru, že používáte. Ano. Jak moc jste s tím spokojený, co se jako velkých dat týče? Spokojný. Ono, každý tento vlastne distribuovaný systém a úložisko má svoje muchy. Takže ide o to, aby vlastne sa tieto muchy vychytali a vlastne vedeli ste, čo tomu systému bráni tomu, aby efektívne pracoval. Takisto ako v HBase sú to, že vy vlastne do jednej bunky alebo do jedného riadku narvete veľké množstvo dát. A tie dáta, keď chcete vyťahovať, tak on ich niekam potrebuje uložiť typicky do pamäti alebo niečo, a keď sa vám takýchto dotazov potká veľa, tak potom to nerobí dobrotu s tým systémom. A hlavne ohľadom týchto big data a všetko sú proste po svete konferencie, ktoré navštevujeme, a tam je hrozne veľa firiem, ktoré to používajú prevažne z zahraničia, majú proste nejaké triky, námety a už nejaké overené schémata, jak im to funguje, takže podľa toho sa dá inšpirovať a stavať to na tom. Nejaký ďalší dotaz? Dobre. Z toho, co jste říkal, tak vy tam máte teda ty logy, které máte někde jako zaspované a odkládáte je bokem, a část těch dat máte natažené v nějaké databázi, nebo to? Áno. Keď tie data už prejdú agregáciou, tak ich ukladáme do MySQL. Tá MySQL je tam z historického dôvodu, ktorá nám umožnila si kúpiť trochu času. Když se nosím tady, jak je velká ta MySQL, jako řádově? To fakt neviem. Ako konfigurované sú tak, že každá vlastne... My sme tie databáze rozdelili tak, že vlastne sme si robili rôzne MySQL zväzky, že sme to nenechali replikovať všetko, že vlastne nemáme jeden MySQL cluster, ale máme to rozdelené do 3 zväzkov a každý ten zväzok je rozdelený zhruba, teda konfigurovaný na asi 4,5 tera. A sú tam zaplnené možno 10-15% na každom. Čiže ako snažíme sa to rozložiť, aby vlastne každá z tých databáz bola schopná a relatívne rýchlo ešte odpovedať. Ale ako plánujeme tiež presun do tej HBase, na Iskliku sa nám to oplatilo, že vlastne že to funguje. Máme veľa strojov, z ktorých je možné vlastne vydávať tie data, alebo vlastne HBase vlastne tiež beží na tom klastri, takže už to, že máme tých 30 strojov, tak tie joby, ktoré na tom počítame zároveň, tak už behajú dosť rýchlo na to, že akože stíhajú, jak beží ten čas ako vo svete. Teda, že keď uplyne hodina, máme tie logy, tak sa stihnú spočítať za pol hodinu, že to netrvá viac ako hodinu, aby vlastne sa tam narastala fronta. Takže je im možné skresať ten výkon a nastaviť tam HBase, ktorá vlastne si zoberie čas toho výkonu a bude vlastne vydávať tie data. Byste to měl nějak kvantifikovat, kolik dat zhruba řádově přibližně lejete do toho Hadoopu, jak dlouho to trvá to zpracování, kolik potom jich přenášíte do Postgre, zase jak dlouho to trvá zhruba to zpracování a tak. Jasné. Tak. Ono hodinové sú rádoby sekúnd, to sa moc nedá, ale také, čo sú zaujímavejšie, tak to sú mesačné reporty. To chvíľu trvá. Takže keď máme 500 gigadát denne, a máme zhruba 30 dní, tak to máme 15 tera.
dobre počítam. A nie, to je jedno. A tieto data sme vlastne schopní spracovať za nejakých 6 hodín. Lebo vlastne najväčšiu časť toho tvoria tie návštevy, lebo tam sa zoberú komplet data za celé to obdobie a spočítajú sa tie návštevy. Takže tam sú nutné vlastne všetky tie akcie užívateľa pogrupovať to, takže je to tam náročné. A to trvá nejaké samotné tie nejakých 4,5 hodín a to vlastne je spoločné pre všetky služby. Takže potom už keď si nejaká služba spustí nejaký report, typický homepage, tak ako do hoďky má ten mesačný report spočítaný. A bol tam ešte nejaký dotaz v rámci toho? Už si nespomínam. Alebo stačí vám takáto odpoveď? Já se ještě zeptám možná jako trošku blbě. Já jsem pochopil, že ten Hive je teda jakoby úložiště těch dat, nebo jakoby nějaký storage, dejme tomu. Ano. A ten Hadoop, nebo ten Hadoop, tak je jakoby něco, kde se to pak zpracovává z toho storage. Ano. Si tomu rozumím. Jasné. A moje otázka zní, jak se jakoby, vy vlastně do toho Hiveu zároveň píšete ty data, když je čtete do toho Hadoopu, že jo? Ano. Nebo hádám, jakoby, že nějaký ty grabry tak běží non-stop. A mě by jako zajímalo, jestli to čtení z toho Hiveu nějak jakoby nespomaluje ten zápis jakoby do toho videoskladu, když tak. Jasné, rozumiem. Ani moc nie, lebo tie zápisy sa tam rozdeľujú. Tak proste príde nejaký súbor, rozdelí sa na niekoľko blokov a tieto bloky, keď každý ten blok sa má kopírovať 3-krát, tak to príde na niekoľko málo pár serverov z celkového toho počtu. A ten Hive, ten je nejak ako rozšardovaný ešte, nebo? No nie, ten Hive má len metadata o tom, aké má data a kde má data. Jo. A on potom generuje MapReduce job, ktorý vlastne sa púšťa na tom klastri a ten už sa potom vlastne rozhádže po tom klastri ten výpočet, kde vlastne sú tie data lokálne uložené. Tak se možná ještě zeptal, máte spoustu dát, tak asi nějaký data mining tím děláte, nějaký algoritmy data miningový. Áno, jak vlastne som na začiatku spomínal, že tie data využívame k cieľenej reklame. Takže tam sú nejaké kvantifikačné modely a nejaké takéto veci. To majú primárne na starosti výskumníci, ktorí riešia takéto veci. Takže k tomu nie som schopný podať nejaké bližšie info, len viem, že tam nad tými datami niečo také operuje a funguje to. Dobre, ak nie sú ďalšie dotazy, tak ja vám chtěl zeptat, jestli teda všechno stíháte počítat, v pořádku funguje to, nebo je nějaká oblast, kde prostě nestíháte, vám to nestíhá, je to pomalý. Je něco, s čím takhle jako bojujete, co jsem tedy řešil, nebo která je část nejpálivější? Čo nás trápi najviac je to, že do toho grafu nie sme schopní dostať veľké dimenzie. Napríklad, keď si predstavíme, ak ste boli niekto na firmách, tak je tam 1 500 000 kategórií, neviem koľko to je, ale je to hrozne veľké číslo. A keby sme vlastne tieto kategórie vlastne spravili do stromovej štruktúry a zobrazovali to v tom grafu, tak to proste ten prehľadač zabije. Lebo proste veľké množstvo dát, treba to načítať, ešte sa tam robia nejaké tie operácie. Takže najhoršia vrstva je tá vizualizačná. Nemáme problém niečo spočítať, niečo niekam uložiť, to je všetko ako v poriadku. Odkedy sme prekročili nejakú hranicu asi 17 strojov, tak to proste všetko fachá a nie je s tým problém. Pochopil jsem, že jste něco našel odpovědi na nějakou otázku, že před 2,5 roky jste nasadili tohleto, je to tak? Začal sa vývoj v podstate. Co bylo předtím teda? Já si myslím, že takové analytiku musíte mít dlouhá léta.
No, používame Genius stále. To je proste systém, ktorý je v spolupráci s monitorom, ktorý meria české stránky. Na niektorých službách je stále Google Analytics navesený, ale tam je nejaký limit, ja neviem, 100 miliónov page views na mesiac alebo niečo také, a to už ako veľa služieb prekračovalo. Zatiaľ nás síce nevyháňali, ale museli sme to dať preč. Takže to sa používalo predtým. Je tam hrozne, aj na ten Genius má proste limitovanú funkcionalitu, ako dokáže zobraziť proste nejaké tie lineové grafy a nejakú tú návštevnosť. Ale napríklad teraz príde typicky niekto z obchodu, že ja neviem, teraz si vymyslím, na S-Bazári je tlačítko kúpiť. A zaujímajú ich, jak často na to ľudia klikajú, alebo proste sú tam dve rôzne tlačítka a proste zistiť, či to tlačítko je vôbec využívané, či si ho niekto všíma. Teraz analytik zoberiem, napíše SQL dotaz a vyjdú mu čísla. Takže tam je skutočný rozdiel, čo bolo predtým a čo je teraz, že už v podstate ako nie sme limitovaní na ničom. A keď už sme tu, tak ja mám taký obľúbený report. A to je napríklad, jak sa vlastne kliká na homepage. Tým, že vlastne evidujeme kliky, že vieme, kam užívateľ klikol a tú homepage máme pekne otagovanú nejakými atribútmi. Takže tu presne vidíme, že tu sa klikalo na gadget, vidíme, že tu sa klikalo do noviniek, super, e-mail, služby. Môžeme si pozrieť, že sa klikalo na prvý článok najviac, defaultne sú tam zobrazené 4 alebo 5 a vidíme, že proste niekoľko užívateľov tu má zobrazených viacej, prípadne klikajú na tlačítko More. Zároveň na homepage je taká sekcia, volá sa to služby. Služby. Takže napríklad, keď si produktový manažér zmyslí, že tam pridá proste nejakú ďalšiu položku, tak môže sledovať, jak mu tá položka narastie, či vlastne spravil dobre a podobne. Dobre, tak ja vám ďakujem za pozornosť.